Ako si ich boli oštartovaní, prvý deň zavedená Dominika Šenky, Šenky z Dominika prekopili Space Pearl a objavili sa tam aj Nemeček. Nemeček Space Pearl bije takisto predný koňok. Takže na oblúku stále nevedení Nemeček, ale tam už je Šenky, v tejto chvíli poradie sa mení, zaostáva Epikar. Epikar a Pogár vo vedení stále Šenky, z vonkajšej strany sa tam tlačí Nemeček. To nie sú ono osmivo prvýkrát v cieľovej rovinke. Vpredu je Nemeček, Šenkýš a takisto Viking sa tam objavuje. Nemeček, Šenkýš, Viking a Dominik E. Ono osmivo sa nakoniec nepresedá pred tribunami, zaostáva výrazne Sordi. Stále vedení Nemeček a je tam takisto Dio. Nemeček, Dio, Šenkýš, Nemeček, Dio, Šenkýš a Spacer pri bariére. Spacer, Nemeček, Dio, Šenky, to sú prvé konie, tá potom sa ostáva iba Sordi, ináč sú všetci balíku, nemeci stále hovedení, prvý predia Nečestio, Nemeček, Spacer, Šenky, Dio, Sordi, Nečestí, Zárodno, Šenky, Sordi, Sordi, Kaja, Bogár, Doktor, Sordi, Kaja, Zárodno, za potom Sordi. Kaja v tejto chvíli zazvolal a stráca spolu pod nami. Povedení stále Spacer, Spacer, Nemeček a Dominik S, Spacer, Nemeček, Dominik E, ktorý sa posúva Šenky s Dion. Spacer, Dominik E, Nemeček, Dio, Šenkýš a Pogár s Vikingom sedia v stredu pola. Stále Spacer, Dominik E, Nemeček, Pogár, Dio. Stále Spacer a Dominik E, sa neplačí. Spacer, Dominik E, tretí Nemeček. Spacer, Dominik E, Nemeček, Pogár, Dio, Šenkýš a Viking, Epikár, Šarón, Halsáve, sa dvie mnohy. Stále Space Pearl, Dominik, Nemeček, Pogár sa počul pri bariére dopredu. Space Pearl, Dominik, Pogár, Nemeček, Šenkýš a Dio. Vítim tu zatvára polnú skupinu. Stále Space Pearl, Dominik, Pogár, Nemeček, Dio a Šenkýš tejto chvíli slávame problémy. Garol sa dostáva medzi predné konie. Nemeček takisto chvíli slávame medzi problémami. Vedení sa stále Space Pearl, prakticky odstartu na prvej priečke. Space Pearl a Dominik, Dominik, Pogár a Dio sa vedú po slovice koní. Space Pearl a Dominik E. A Dio sa teraz posúva takisto dopredu. Space Pearl a je tam už aj Dio. Space Pearl a Dio a Pogár. A v tejto chvíli už Viking na obliku ovedení. Sovietský zástupca sa teda prepracoval pri bariére Viking a Dio, Viking, Dio a Pogár. Prvýkrát zástupcovia. Vedie teda ukrajinský kúsak Viking, Dio a Pogár, Viking zatiaľ nikým neohrozovaný, pokud je rolu favorita Nemeček je vkladu. Viking stále ho vedení. Viking a Dio, takisto je to Karel a stredo rovinky. Viking, Pogár a Karel, Viking, Pogár, Dominik, Viking, Pogár, Dominik, Viking, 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 Viking
Francesco Capita, ktorá sa nalaz zvala Francesco Capita, ďalej Šovenovú Pola Esling a na ďalšie príške potom Dejcu, dvojdení však obrovský nástupom Francesco a tu je Šovenovú, Rikovský favorit Francesco s dobrým 10-očkovým nástupom pred Šovenovú, ďalej klasická dvojica Pola a Esling, ďalej potom kúsa Nikolaj Pes, ukrajinský nástupce, zatiaľ nikde, Francesco zálovodení, Francesco a Šovenovú sa k nej blíži. Pozrieť toto minúta 14, už na druhej prečke Francesco, Šolenovú, Francesco, Šolenovú, Esling a Pola, ďalej potom Dejsun a Nikolaj Fer, na ní Elmar. Pojedení stále Francesco, ale Šolenovú už stíha a Francesco sa k nej blíži. Francesco, Šolenovú,
bola Ashley, Adesley, ďalej Nikola Fer a je tam ide pokorný. Takisto je Omar Holivín sa stále, nástupujem dvojica francúzského Solenogu, francúzského Solenogu, bola a Ashley, stále francúzského Solenogu, Ashley, bola dopredný daj Densu, Nikola Fer, nepokorný, kapita začína skrátkať. Na oblasti na okolku stále francúzského a Solenogu, ďalej potom Pola a Ashley, predúžia je pokorný, stále Francesco a Solenobo, Francesco, Solenobo, Esli a Pola. Francesco a Solenobo už ide cez ňu. Francesco a Solenobo, Francesco, Solenobo, Esli a Pola. Francesco ako prvá do cieľové rovinky spoločne s Polou, Francesco, Solenobo a Pola, takisto Esli z vonkajšej strany. Solenobo už je vo vedení, Solenobo, Pola a Francesco. Solenobu a Pola, Solenobu, Pola, stále Solenobu, vedení Solenobu a Pola. Na distanci je vedení stále Tekovský Solenobu, Solenobu a Pola z vonkajšej strany útočí nepokorný. Solenobu, nepokorný a Pola, Solenobu, Pola a nepokorný. Stále Solenobu, Pola, nepokorný, nepokorný, Pola, nepokorný a Solenobu, Solenobu, Pola, nepokorný, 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 nepokorný.